Dano Rakita z Brezna. Dobrý večer, veľmi ma zaujal mimoriadne príjemný hlas vášho hostia Juriho Dojča. Treba povedať, že je tak zvláštne podfarbený dnes večer, pretože Jurimu sa na Slovensku po rokoch prejavila alergia, zrejme niečo kvitne. Áno, sena nádka, ľudovo povedané. Chcem sa ho opýtať, teda Dano sa pýta, či sa stretávaš s evangelickým reverendom Dušanom Totom, ktorého osobne pozná z jeho návštevy evangelického gymnázia v Tisovci, a píše aj, že jeho koničkom je fotografovanie a prekvapil ho názov jedného článku na internete, ktorý má názov Juri Dojč, fotografovanie je ako milenka. Tak toto som sa aj ja dočítala, tiež sa chcem na to pýtať. Tak najprv odpovieme na tú prvú otázku, teda či poznáš... Poznám Dušana aj Valiku. Teda jeho manželku. Veľmi sympatické ľudia. Ktorí žijú tiež v Toronte. S ktorým som aj robil tiež jeden film. A čo sa týka tej Milenky... Milenky, tak to aj mňa veľmi zaujíma. Čo má tá fotografia alebo to fotografovanie s tou Milenkou spoločné? Aké vykazujú podobnosti, aké rozdiely? Ja to hovorím symbolicky. Symbolicky Milenka je niekoho, koho milujeme a ktorý nie je ako oficiálny zviazaný s tým človekom. To je ako také niečo na strane. Ale hovorí to všetko také symbolické. Takže tej Milenke, povedzme, že človek má normálny život a potom má tú Milenku, tú fotografiu, ktorej dáva veľa lásky. A keď sme teda už pri tých Milenkách a babách, tak ty sa, ako sme už spomenuli dnes, venuješ aj fotografovaniu aktov, čo ťa priťahuje na ženskom tele? No, tak to zase všetko je v rámci práce. Ako fotograf bola, keď sa robil veľa módnych fotiek a veľa dievčat prišlo ukázať svoje portfólia. To znamená, že to sú portfólia, to sú isté knižky, v ktorých majú svoje fotografie, ktoré už urobili však. A podľa toho ja vyberám potom modelky na ďalšie práce. Na ďalšie fotenie.